Skutočná láska je niečo, čo sa nedá presne definovať, ale všetci vieme, keď ju zažívame. Je to hlboký pocit, ktorý nás spája s niekým iným na úrovni, ktorú slová nedokážu vystihnúť. Skutočná láska nie je len o romantických gestách alebo vášnivých chvíľach. Je to predovšetkým o vzájomnej podpore, dôvere a porozumení. Predstavte si, že máte niekoho, kto vás pozná lepšie ako ktokoľvek iný. Niekoho, kto vás prijíma so všetkými vašimi nedostatkami a slabosťami. Skutočná láska je o tom, že si navzájom pomáhate rásť a rozvíjať sa. Je to o tom, že sa navzájom inšpirujete a motivujete, aby ste sa stali lepšími verziami seba samých. Láska tiež znamená byť tam pre seba v ťažkých časoch. Keď sa veci skomplikujú, skutočná láska sa ukáže. Je to o tom, že si navzájom podávate ruku, keď sa cítite slabí a že si navzájom dodávate silu, aby ste prekonali prekážky. Tieto momenty sú často najcennejšie, pretože práve v nich sa ukazuje pravá podstata vzťahu. A čo je dôležité, skutočná láska nie je len o prijímaní, ale aj o dávaní. Je to o tom, že ste ochotní obetovať čas a energiu pre druhého. Malé gestá, ako je varenie obľúbeného jedla alebo plánovanie prekvapenia, môžu mať obrovský význam. Tieto drobnosti ukazujú, že vám na tej druhej osobe záleží. Skutočná láska tiež znamená otvorenosť a komunikáciu. Je dôležité, aby ste sa dokázali rozprávať o svojich pocitoch, obavách a túžbách. Bez komunikácie sa vzťah môže rýchlo rozpadnúť. Musíte byť ochotní počúvať a chápať, aj keď sa vám niečo nepáči. To je základ dôvery, ktorá je kľúčová pre dlhodobý a zdravý vzťah. A nakoniec, skutočná láska je o prijatí a tolerancii. Každý z nás má svoje chyby a nedostatky. Skutočná láska znamená akceptovať tieto nedostatky a milovať druhého aj s nimi. Je to o tom, že sa navzájom podporujete v ťažkých časoch a oslavujete úspechy spoločne. Takže, čo je skutočná láska? Je to komplexný pocit, ktorý sa vyvíja a rastie s časom. Je to o vzájomnej podpore, dôvere, komunikácii a akceptácii. A keď ju nájdete, viete, že ste našli niečo naozaj výnimočné.